A idete to miešať. A ideme to miešať. Ešte vidím tu na limetky, citróny, jahody. Vlastne budeme... Jack robí toto, aby údržbárovi bude sa musieť zmučiť. Trochu si zaposilňuje ešte. Položím na zem na poličku, nič nekladá. Paganom a Litovcom a Ramonasom Navardalska som 26-ročný kid. Volanie a SMS v Českej republike za rovnaké ceny ako na Slovensku. Pre všetkých a bez poplatkov navyše. Viete, až keď ju chutnáte. Nie. Blue Active. Viete, o čom sú? Plánovali robiť Vítece, ale meškajú. A Neprečasne neviem. A teraz zvažujem ako ďalší postup. On povedal, že rozvinutý štát nie je ten, kde chudobní majú autá, ale kde bohatí využívajú verejnú dopravu. A napísala mu tento list. Vidíte, milí priatelia, naozaj... Snad, priateľ sa, ale sadnúte neprede vodcu. Mandulového sirpu.